Čaute, vítam vás u ďalšieho pokračovania v pozeraní FIFA kartičiek. A dneska tu máme, dúfam, že už to dneska dokončíme, ale asi nie. Ideme na prvú kartičku, kto je... Tomori. Ja ho dám do stredu. Ďalší je Isco. Povrele dobrý, mal 89 rating, ale teraz neviem, ja ho dám do stredu. Za mňa je to taký hráč, že tak stredový, neviem, nemám ho moc rád. No, to je jedno. Van Dijk! Yes, konečne. Môj obľúbený obranca. Dávam ho vpravo. Grimaldo. Dobre, stred. Tých stredov tu je fakt veľa a je tu aj Barella, ktorá pôjde do stredu. Upamecano. Stred. Unai Simon. To je ten prvý brat. Nie, Donnarumma tam ešte bol. Na vás. A dávam ho do stredu. Bum. Trippier. Dám ho do stredu. Bum. Karim Benzema. Dám ho vpravo. Mňa to je veľmi dobrý hráč. Dobre, ďalší je Alisson vpravo. Bum. Casemiro vpravo. Bum. Musiala vpravo. To je pre mňa bomba. Bum. Dani Olmo stred. A bum. Asensio stred. Tak už ešte máme tu takú minútku. A bum. Je to Calabria. Dávam ju vľavo. Neviem. A tu máme posledného Bonovano, brankára zás. Ja ho dávam do stredu. Ešte tu máme 30 sekúnd. Ja som si ešte tu kúpil takého Messiho v Chorvátsku. Dám si ho na tašku. A neviem, čakajte, ešte vám niečo ukážem. Ešte som mal jedné také karty. Tu som mal takých, dobrých Ronalda. Hernana, ale to je jedno. Uvidíme sa u ďalšieho videa. Čauky.